Ahojte, vítam vás pri novom videu. Dnes navštívime bývalé rekreačné zariadenie, nachádzajúce sa úplne odrezané od civilizácie hlboko v lese. Cesta sem pripomínala cestu tanchodrómom a neuľahčoval nám to ani sneh a ľad. Toto rekreačné stredisko patrí v súčasnosti cirkvi, ktorá sa oň prestala starať. V minulosti toto miesto navštevovali dospelí, deti, ale takisto športovci. Dnes už toto miesto chátra a jeho osud je nejasný. Tým, že je toto miesto odrezané od civilizácie, ostalo pomerne zachovalé. Ostalo tu veľa pôvodného vybavenia, či už na izbách alebo v kuchyni. Ako pozdejšie uvidíte vo videu, pri odchode som si všimol schody, ktoré viedli k časti, ktorá akoby nepatrila k tomuto rekreačnému zariadeniu. Kedysi sa miestom rozliehal detský smiech a radosť všetkých, ktorí sem prišli vypnúť od bežných starostí, no dnes už vonku počuť len zvuk šumiaceho potoka. Video bude pokračovať v pôvodnom znení a ja dúfam, že sa vám bude páčiť. Ostali tu ešte nejaké veci ako sporák, nejaká piecka. Pohľad schod. No a v kuchyni akože ostalo pomerne toho dosť. Olej. A pardon, ocot. Tam tu je výdajné okienko. A prekvapilo tu sú ešte aj taniere. Aj s nožíkom, takže úplne prázdne toto není. Radiátory ešte nikto neodniesol, čo je zaujímavé. Práve sme v jedálni. Pekne, že to tu ostalo ešte takto zachovalé. Vlastne. Myslel som, že to je není. Ale nie. Príjem riad, pekne to rozdelené. Pre fajčiarov tu je zákaz fajčiť. Dobre, poďme pozrieť vyššie po schode teraz. Pokračujeme. Tu boli izby, stali nejaké postele. A ešte aj paplón. Mali tu aj balkón, čiže asi je možné, že sa vedeli pohybovať medzi izbami cez balkón, takže to fajn. Teraz vás prechádzam tou chodbičkou.
medzi izbami. A toto boli ešte poschodové postele. No ten hotel je nakoniec väčší, než sa zdá na prvý pohľad. Ešte nejaký časopis. Tak pozrieme sa ešte semka. Wow. Tuto, v tejto izbe ostal ešte aj televízor. Zaujímavé. Vonku počuť vodu. Môžeme nakúknúť aj na balkón. Z posledom áno, ten balkón je úplne celý prepojený. A tu bola kancelária. Plno veci. Wow. Kľúče tu ešte normálne ostali. Od izieb. A tohle miesto je zaujímavé. Toto mohla byť tiež nejaká kancelária. Nie, to bol sklad. Tiež ešte veľký televízor. Hra človečiny, nezlob sa. Denník spotreby potravín. Ale sa nám zotmelo riadne. Taká spoločenská miestnosť. No tak pôjdeme dole teraz.
Je tu ešte jedna časť, ktorú sme nepozreli. Že ešte sa pôjdem pozrieť po týchto schodoch. Som si ani nevšimol. A o tomto som ani nevedel. No, tak toto som tu nečakal. Tak tu je to ešte normálne bar. A vyzerá ako fakt skvelé. Tu bol posed. Wow, obrovská šachovnica. To je ako keby úplne oddelené od toho hotela, ale je to súčasť toho hotela, že? Pekné veľmi. Aha, to som si nevšimol, tak sa pozrite, v tejto izbe ešte ostali aj videá, tak to sú spomienky teda. Hotel je zaujímavý veľmi, je taký odľahlý, takže má svoje čaro. No a týmto by som chcel ukončiť toto video. Ak sa vám bude páčiť, tak môžete dať odber, like alebo zdieľať, takže čaute.